V obci Ťapešovo zväčšili kostol vďaka milodarom. Jeho základný kameň požehnal svätý otec Ján Pavol II pri svojej prvej návšteve Slovenska. Začali ho stavať v čase komunizmu ako projekt Domu smútku, no budovu zužitkovali aj na slávenie svätých omší. Rekonštrukcia trvala pol roka. Jeho kapacita sa zvýšila zo 60 na 400 ľudí. Prestavba zväčšila budovu o 2/3. Pribudol chór, nová sakristia, miestnosť pre uloženie zosnulých, sociálne zariadenia a spovednica. Obnovou prešla aj strecha a veža. Po 7 rokoch zbierok a milodarov sme mohli začať toto dielo uskutočňovať. Z pôvodného zariadenia kostolíka nám v tomto novom ostal obetný stôl, ambóna a tiež sedes, bohostánok a kríž. Kostolík nám bude slúžiť zároveň aj na rozlúčku s osnulými, čo je veľkou výhodou, je to v jednej budove. Za prítomnosti veriacich a kňazov kostol posvetil spišský diecézny biskup Monsignor Štefán Sečka. Teším sa, že sa toto dielo podarilo. Budú naozaj celé spoločenstvo tejto filiálky bude môcť dôstojne sláviť najsvätejšiu obetu, schádzať sa tu. Súčasťou slávnostného programu bolo aj divadelné predstavenie o budovaní chrámu. No, môžeme Pánu Bohu ďakovať, že sme sa dožili tohto dňa. Tento kostolík je úžasný a sme privítali s veľkou radosťou. My sa veľmi tešili pri celej výstavbe. Ja som tu kostolníčka 22 roky a veľmi dobre, že toto sa dalo takto prerobiť. Lebo bol malý a nebolo, ľudia nemali kde chodiť. Sme radi, že sme tento kostolík vlastne utiali za tak krátku dobu. Kostol je zasvetený anjelom strážnym. Z Ťapešova pre televíziu Lux, Monika Huráková.